Takže čaute ľudia, dneska z toho nového videa, dneska to bude ďalšie videjko z DLS. A v minulom videjku ste mohli vidieť, čo som odštartoval sezónu proti nejaký All Stars XE a Global Challenge Cup som vyhral. No a túto sezónu odohrajeme prvý zápas s Valenciou, tu vidíte. No potom nás čaká v Global Challenge Cup Manchester City a Everton. Akože to nepôjde za rádom, že sezóna, Global Challenge Cup a Gold Cup, ale to vôbec nevadí, ale no a začíname proti Valencii. Dobre, ideme na to. Sa rozohralo. Pekne Havertz. Aj, nič neurobil. To nevadí. Tento prvý match day by som chcel vyhrať, takže dúfam, že ho vyhráme proti Valencii, ktorú sme minulú sezónu porazili furt, takže nemáme problém, by sme nemali mať. Dajte like a odber a za 5 lajkov natočím ďalší diel do Hojlund, yeah! Nádherná vychytávka, neviem. Víte, by to neurobil, ale to nevadí. To myslím. Nádherné. Je to offside. To nevadí vôbec. Moja mamka prišla z práce. Že keby tu prišla náhodou, tak vypne natáčanie a zase prídem. Fúha. Ďalší gól mohol padnúť, ale to vôbec nevadí. Z toho rohového keď dáme. Let's go! Není tam. Nepadol, to vôbec nevadí. No, pozor. Teraz šanca Riojama. Tak sú vás dobre. To nedojde, nie. Dobre. Lusilva, musí vykopnúť, dobre. Okay. Mohol dať gól. Za 5 lajkov bude ďalší diel, jak som hovoril. A už aj neviem, čo rozprávať. Proste za 5 lajkov ďalší diel. Už môžeme part 4. Keď mala byť naša lopta, ale dobre. Šanca. Čisté. Dobre, koniec prvého polčasu. OK. Počkajte, chat. OK, ľudia, som späť. Ideme na druhý polčas. Poď. Tvoja. Je tam! 1-0, let's go! Rasmus Hojlund. Let's go! Dobre. Advantage? Nie. Dobre, free kick, dobre. Čo? Tu karta! Čo som zrobil? Kámo, Ruben Buben. Dobre, Rusieva. Rozhodne krátko a poďme. Opa! Ježiš. To nedopadlo, dobrá. Dobre, popelu. Dobrá. Zabranenie, toto mám. Brazíl Čalviny. Poď, Hojlund, to je tvoj. Čo? Úplne
bože. Dobre, nevadí. Napraví sa to všetko. OK, čo? Ja som myslel, že to rozhodca. Jež. Dobre. Iný, nádherne tam zblokoval, ale toto nebudem mať. Ajaj. Priora. Dobre, to bude náš. Dobre. Dobre, to Lisa, no, tak stále. Havertza, jaj. To Lisa, dobre. Čo, hej? Čo toto má znamenať? Ja si neviem, že je to ten typek. Pepeu. Dobre. No to bude červená asi. Ja to bude žltá. Toto bude moja. Ajaj. Burn. Bráne. Dobre. Rui Silva. Ty kokos, drží nás jak. Už konec píska, aj dobre. Ešte jedna šanca, Kai Havertz, scores again! Je červená? Je to červená, down. Kámo. GG. Dva červené a obidva obrancovia. Dobre, konec vyhrá aspoň, ale kámo. To bude bolieť. Dúfam, že mám nejakých obrancov. Lebo akože obidvoch obrancov a ešte Tolisso zranený. Cípana. Bože. Energia a ešte jednou bobiny je uvedený. Dobre, Vinimu ešte dám. Dobre, Hollandovi, dobre, Havertzovi. No ale strašne mám základnú teraz. Transfere. Nič moc. Lepšieho brankára kúpim. Ja neviem, ale Rui Silva drží. Nechám Rui Silvu. Dobre, ďalšie je Porto a zase v lige a Porto je prvé. A skôr je si prvé. Ja tak to prehrajú trošku nám. Ideme na to. Pekne. Larson, tento už vie tu hrať. Tak, zase kavačka, Sencia a teraz Hojlund. Je tam! Go! Je to tam! 1-0. Kámo. Je to tam. Toto nedobehne, ne? Frajem 58 rating, ty kokos. Ej! Skúsil. Co to je? Ajaj. Kunde musíš. Kunde, tvoj hráč, Kunde. Tvoj hráč. Ale to červená. Je to vidieť. Červená karta. Nie, žltá. Aha, to bola žltá, ja som mimo, úplne. Žltá a ja poviem červená, furt ešte. Poď. Poď, Kunde. Jules, Kunde. Wow. Barca Prime. Kunde. 2-0, Kunde. Solový beh. Let's go. Jules, Kunde. Dobre, Havertz. Hojlund goal, 3-0. Nádherné, tiki-taka. Havertz. Dobrá. To je faul, ale taký polovičný, by som povedal. Nevadí. Dobre, Kunde.
Dobrá, nie. Dobrá. Kamo, 66 rating tak ubránil. Sorry. Dobre, ideme na to. Sorčet volá mi furt kamarát, ale nemôžem. Hojlund, gól! Jak toto mohol tam dať hat-trick, kámo? Ty kokos, pekný gól. Zatiaľ nádherný, zatiaľ najkrajší za celé video aj za všetky tri. Keď mám počítať už aj tieto. Už aj toto, keď mám počítať. To zatiaľ najkrajší. Ježiš, Marcel. OK. Aj kamarát si nepočítal ešte správu. A to vôbec nevadí. Nevadí. Dobre, ja test. Pekne na Havertza, Havertz. Hojlund. Je tam 5-0. Si pána, akože Hojlund drčí s Havertzom. Havertz, koľko asistencií čakaj? Havertz 3 asistencie už tento zápas. To je neskutočné drtenie. Ideme na to, chat. Dobre. Mal som si čo hráča. Dobre, Elanga. Aj. To nepadlo. To nevadí. Dobre, to máme posledný zápas, tento akože. A končím video. Aj to Krúšila taký nádherný aj. Dobrý četer. Nie. Tak toto mohol padnúť. Havertz vystriedaný. Je tam 6-0. Hojlund čo už 5. gól dal, kámo. Hej, 5. Si pána. Drtíme Porto, ktoré vyhrali prvý zápas na skoro, ale tam už pekne. Taký random tým slabý. Gól! 7-0, takú hlavičku. Už 2 hat-tricky, ako to videl. 6 gólov dal, kámo. Ten jeden dal asi... Kunde, hej, Kunde dal. Ale Kunde dobre hrá. A teraz musíme dávať bacha na Samu a nejakého. Dobre, sorry. Pohode. Kalma, hej. Kalma, brosky. Dobre, Hojlund. Či Kunde bol, ne Hojlund. Čína Monty skúšal. Nevadí, je to win. Dobre, koniec. Let's go! Dobre, je to 7-0 win. 83 peňazí som dostal. Ešte postavím to tu za 150, to mám dosť veľa teda už. Tychia! To mne chýba fakt 7. Mne chýba 7 peňazí, Jezus. 7 peňazí mi chýba. No to ja si treba skôr na štadión, akože. Chvíľu by som kúpiť mohol. Nie, vieš čo, ja verím tomu. Jak sa vám volá, Krúšila. Dobre, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite dať like, odber a čus.